Priatelia, tak už máme údenú rybku, teraz ju koštujeme, no tak mami, aká je rybka? Kamoši, čaute, som tu s maminou a ideme údiť. Ahojte priatelia. No a ideme údiť rybku a úplne také, že základné údenie, my sme si tu našli starý hrniec, dal som senka tehly a budeme skúšať to údiť na drevenej bukovej piline a sene. Na to sa potom takto mi dá tento roštík a semka pôjde rybka. Rozpálime vlastne oheň, na oheň pôjde ten súd a pomaličky bude robiť oheň, čiže za nejakých 30 minút sa táto rybka urobí do zlatová a potom to okuštujeme, ako to bude. Mami, ako si prichystávala túto rybinku? No, táto ryba je sumec, krásny, akurát prudko jedlý. Nasolila som ho a nadrobno som pokrájala veľa cesnaku. Tým som to proste pomazala z jednej, z druhej strany, dala na tanierik, zakryla fóliou a 24 hodín to stálo v chladničke. Teraz, keď ideme údiť, keďže cesnak má sklon, že horkne, tak celé to omyjeme, osušíme, na novo to mierne nasolím. Majko to nakrája na porcie, no a budeme údiť. Údime takto prvýkrát, dúfame, že to vyjde, lebo na internete sme videli údiť aj mäsko tak a kadečo, tak skúsime aj my. Ukážeme vám, ako dopadneme. Chceli by sme to tak do zlatova. Kamoši, toto je vlastne sumec z miestneho rybníku, kde majú vážny problém so sumčekami, tak nás poprosili, aby sme nejaké vylovili. Tento konkrétny je presne stadiaľ a keďže už sme ho nechceli pustiť inde, lebo mal poškodený slíz, aj tak by zaplesnil a uhynul, a viac nesmieme púšťať to do iných revírov, tak tento skončí ako potrava pre ľudí, pre priateľov, pre rodinu. A vlastne aj takto nejako má byť, aby zmysel vlastne toho rybolovu sa pretavil aj do niečoho takéhoto, ako je nedeľný obed, mami? No, nedeľný obed. Tak, ideme teraz skúsiť. Spravím k tomu rybovú omáčku. Super. Idem teraz vlastne založiť ohník a potom dáme rybku a budem vás informovať, ako to dopadne. Takže za chvíľku vám ukážeme, ako sa to údi a potom následne na to, ako to vyúdené a dáme vám spätnú reakciu, ako nám to chutí. Zatiaľ, čau. Aká je rybka? Prebehlo 20 minút a ľudia, fantázia, veľmi chutné. Museli sme medzi časom trošku dosoliť, lebo akože sa nám zdalo, že málo, ale je vynikajúca a veľmi jednoduchým spôsobom si to môžete aj vy spraviť. Takže prajem vám dobrú chuť ku vašej rybke. No a máme tu domáci chlebík, ktorý vlastne maminka piekla a jej vlastný šalátik, ktorý vlastne prichystala. No a ešte máme tu tatina a tatino, ak bude ochotný, nám porozpráva potom príbehy z rybačiek, ktoré ako malý chlapec zažil na Hrone, kým nebol zregulovaný. Tatino, porozprávaš nám niečo potom o rybačke? No, vážení priatelia rybárskeho cechu, grilovačiek, stanovačiek a pobytu v prírode. Samozrejme pobyt v prírode s dobrou rybou. Moje roky sú už pomerne vysoké. Nebudem čísla hovoriť, lebo čísla, to sú len čísla. Pri veku je dôležité šťastie, láska, zdravie, pohoda v rodine, mať veľa priateľov a to vám všetko povie, čo znamená vysoký vek.
chcem vám porozprávať nejaké tie moje zážitky z tej dlhej rybárskej akože kariéry. Keď som ako sopliak 5-6 ročný v tých 50 rokoch minulého storočia a už sme doma a už vieme, koľko mám asi rokov. No, poviem pravdu, ťahám 80. Za tých 75 rokov približne veľa som toho zažil. Aj dobrého, aj zlého, aj radostného. Ale ja vám porozprávam o tých radostných príležitostiach a príbehoch, aby ste sa aj vy potešili, usmiali, zamysleli, že ako to bolo dakedy, ako za tých 70 rokov prebiehal život toho rybára až k dnešnému dňu. Takže bude čo počúvať. Pozerať nie. Pozerať len mňa budete. Budete len počúvať moje výpravy do prírody, za rybami. Ale nie len za rybami. Nebudem začínať ešte tú moju spoveď rybársku, lebo som nie nejak ešte pripravený. Toto je len také predbežné, taká predohra, že čo plánujeme so synom, respektíve syn. Ja budem len vyprávať. To bola synová myšlienka. Natočiť spoveď starého rybára. Takže prídeme aj k tomu, keď začneme vyprávať zážitky od tých mojich 5 rokov. Keď som vyrastal na brehu riečky Ipel, kde sme ako kamaráti partia chodili kúpať sa v prvom rade, no ale samozrejme na ryby. Ten vzťah k tej živej prírode, hlavne k rybám, ten ma sprevádzal, ja neviem, sa povie od plienok? Dobre, od plienok. Boli to ťažké časy, krásne časy. Neboli také obchody ako dneska, kde si idem kúpiť háčiky, silony, čo len na svete chcem. Vtedy sme chytávali na obyčajnú niť, takzvanú cvernu, čo som v Starkej zo šiacej krabičky potiahol. Háčiky, špendlíky. Aj dneska tie špendlíky existujú, ale tie mäkké. Dal sa háčik vyformovať, ale bol tupý a mäkký, ryba ho vystrela. Ale robili sme háčiky zo špendlíkov s farebnou hlavičkou. To boli perfektné. To boli tenké, ostré. Nedali sa zohnúť. Výborné boli háčiky z rybárske, háčiky z ihiel, čo starka šila. Malo uško a to bola tá obrovská výhoda. No, ale som sa veľmi zarozprával. Takže aby sme aj na budúce mali o čom vyprávať. Ja na teraz to preruším a teším sa na to, keď sa znovu takto stretneme a budeme spomínať a smiať sa. Ďakujem. Priatelia, no tak toto je moja rodinka. To sú bytosti, ktoré ma vychovávali a myslím si, že sa im to celkom podarilo. No a skúsime vám ukázať vlastne ten život na dedine a skúste porozmýšľať napríklad tie sociálne siete pre ľudí, ako sú moje tatino a mamina, ktorí majú 80 a sú fakt trošku izolovaní na tej dedine, tak cez tej sociálne siete fakt mnoho známych sa im ozve a poteší ich srdiečka a to je úplne úžasné. Priatelia, tak pokiaľ chcete pozdraviť môjho tatina maminu, máte príležitosť a som rád, že takýmto spôsobom môžeme nedeľný obed urobiť. Tatinko,
Díky, maminka, díky. Ahoj. Tu máme sumčeka. No a na budúce si ukážeme treba z hríby. Treba. Nejaké hríbiky a tatino porozpráva niečo zo svojej minulosti, z detstva.